Staviteľ. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Skúp machadizy a rouly tiež, lofty a bendy, pridajte sa k party. Bob a banda majú veľa zábavy, spoločnými silami prácu dokončia. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Bill, Čert a Bert, Trebis a Spat hrajú sa spolu na dobrých priateľov. Staviteľ Bob, vieme to opraviť. Staviteľ Bob, áno, vieme. Mak a starý školský múr. Takže, Scrambler, je to tak, že hľadáme zlaté kladivo ako prekvapenie pre Boba? Áno, Spat, kedysi dávno ho vo Fixheme ukryl pirát Tehlová brada. Moje zlaté kladivo nikto nikdy nenájde. Ako ho nájdeme? Máme len túto indíciu. Tehlová brada ju zanechal, aby nás naviedol na miesto, kde máme hľadať. Ak nájdeme draka, nájdeme zlaté kladivo. Ale draci sú desiví. Zdravím vás. Volala mi Ela, učiteľka z Fixhamskej školy. Majú problém so starým múrom. Žiadny problém, Bob. Ideme na to? Poďme na to! Áno, poďme. Začnime hľadať tam. Ale draci do školy nechodia. Alebo áno? Ela má pravdu. Tento múr je veľmi starý. Hej, čo je to? Ó, to sú nejaké kresby. Ó, to je drak. Nie, Lofty, je to Ela s deťmi. Ahoj, Bob. Skúšame si dračí tanec na dnešnú slávnosť. Majte sa. Scrambler, pozri sa, drak! Paráda, poďme za ním. Ale draci sú zlí. Mak, Bob nás potrebuje na stavbe. Scoop, sme pripravení. Hneď som tam, Bob. Poďme, Mak. Táto stará kresba je taká pekná. Má ucho, jazyk a krídlo. Mak, čo tam robíš? Mohli sme ti ublížiť. Prepáč, Bob. Pozeral som sa na... Je preč? Na múre bola kresba. Kresba? Naozaj? Oho, je to len kopa tehál, Mak. Nie, bola tam kresba. A veľmi pekná. Tak teda dobre. Poďme. Dajme sa do práce. Prečo mi nikto neverí? Hej, môžem ju znovu poskladať, aby ju uvideli aj oni. Mak, pomôžeš mi? Potrebujem odviesť tieto tehly. Odviesť tehly? Dobre. Áno. Do zásobovacieho dvora! Prečo tam, Bob? Wendy ich roztriedi a niektoré použijeme znovu. To sú nové tehly, Bob. Áno, Bob. Vďaka, Packer. Keď sa minú tieto, budem potrebovať tie, ktoré odviezol Mac. Zdravím, farmár Pickles. Nechceli by ste múr? Veru, nie, Mac. Moje ovce by sa nedostali k senu. A čo je to za múr, Mac? Je špeciálny, Travis. Je na ňom kresba. Vážne? Mne to pripadá ako kopa tehál. Niekde ju postavím a uvidíš. Bob, minuli sa nám tehly. Potrebujeme tie staré. Kto vie, či ich už Wendy roztriedila? Haló, Wendy,
Mak sa tu neukázal, Bob. To je zvláštne. Musíme ho nájsť. Myslel som si, že sledujeme draka Scrambler. Áno, ale mal si pravdu, spad je naozaj desivý. Výborne, tu nebude nikomu zavadzať. Je tu kresba. Vedel som to. Tak to je ten tvoj múrmak? To je zvláštny obrázok. Viem, ale... Počkať, zabára sa. Zabára? Áno, mak, je to močiar. Rýchlo, inak sa zaboríš aj ty. Ale moja kresba. Musím zachrániť tie tehly. O nie, potápam sa. Oh. Čahaj, lofty, čahaj! Oho, Mak, čo si tu robil? Bob, mrzí ma to. Chcel som znovu postaviť múr aj s kresbou, ktorú som videl. Nikto mi neverí. To nič, Mak, už si v bezpečí. A vďaka tebe aj tehly, vieš, môžeme ho postaviť spolu. Čo povieš? Použiť sa dajú takmer všetky staré tehly, Bob. Skvelé, Wendy. Hovor, ktorú kam dať. Áno, chceme vidieť obrázok. Áno, to chceme. Ty si má pravdu. Bežte, všetci bežte. Ide drak, pozrite. To nie je drak. To je Ela s deťmi. Ahoj. Poďme všetci k nám. Musíme postaviť múr a obrázok na ňom. Nie je to drak. Ale to znamená, že nás nedovedie k zlatému kladivu. Musíme nájsť iného draka. O nie! Pozrite sa, naozaj je tu obrázok. Čo je to? Niektoré časti chýbajú. Môžeme ich domaľovať, ak chceš, Mak. Áno, prosím, Ela. Je to drak. Áno, krása. A dnes večer môžeme pred ním predviesť náš dračí tanec. Ten detský drak je úžasný. Áno, Mak. A tvoj tiež. Scrambler, ja už nemôžem hľadať. Spad, to vyzerá ako drak na indícii tehlovej brady. Pozri sa na drakov jazyk. A tieto tehly sú uvoľnené. Červená skrinka, v nej bude zlaté kladivo. Áno. Ale ďalšia indícia. Čo je to? To neviem, spad. Ale nechal nám ju tehlová brada a dovedie nás k zlatému kladivu. Som o tom presvedčený.